Zdravím vás, milí priatelia. Volám sa Magdaléna a pri dnešnom tvorení si vyskúšame patinovanie dreva. Ani nie tak dreva, ako takéto dosky, ktorú tu mám. Názorne vám ju ukážem. Ťažká je, lebo je dubová. Takže toto drevo budeme dnes patinovať. Samozrejme, v prvom rade ju potrebujeme najprv opracovať. Keďže mám doma jedného šikovného stolára, túto dosku zatiaľ odložíme na bok. A voilà, tu už máme takmer hotový výrobok, okrem patinovania a nanášania farby. Patinovanie. Patinovať budeme kriedovými farbami, ktoré nám už v minulom videu predstavil môj kamarát Jarko. Dnes vyskúšame patinovanie. Použijeme na to túto šedú a túto ružovú. Môj šikovný stolár nám už predpripravil túto dosku, ktorú na hoblovačke zrovnal a následne nám ešte opracoval pásovou brúskou. Bol taký milý a ochotný a opracoval nám aj tieto vnútorné kraje, takisto aj na týchto výrezoch, na týchto srdiečkách. Čiže našou dnešnou úlohou je dôkladne to oprášiť. Oprášiť samozrejme plochu, aby sa nenanášala nečistota na náš nastriekaný hotový výrobok, aby sa nám to zbytočne neznehodnotilo. Takže tieto farby zatiaľ odložím sem na bok. Zoberiem si nejakú mekú handričku, húbku alebo štetec. Niektoré možno, že máte možnosť, alebo niektorí aj využiť kompresor, tak sa to dá vyfúkať. Takže všetky srdiečka, všetky komponenty, ktoré konkrétne dnes použijeme, opráším od nečistôt. Uložím ich sem na jeden bok, aby sa nám už nezaprášili. Oprášime aj túto dosku. Táto doska je z dubového materiálu, to znamená, že je dosť aj ťažká. A môžeme tento výrobok použiť napríklad do altánka, na terasu, na chatu, alebo možno, že niektorí to aj použijete niekde vnútri v interiéri. Nikomu možno, že to aj poteší ako darček. Toto odložíme zatiaľ na bok, očistíme stôl. Tak, stôl máme očistený, zoberieme si rukavice. Takže vezmeme dosku. Ja použijem túto šedú farbu. Poriadne to rozhrkáme. Ako ste si mohli všimnúť, že tu máme dva nástavce, jeden širšie rozprašuje a tento na také detaily alebo na také malé pásiky, kúsky. Takže sprej dobre rozhrkáme a idem. Budeme nanášať v dvoch vrstvách. Nemusíme na prvý krát prekryť striekanú plochu vo vzdialenosti asi 20 až 40 cm. Necháme to nejakých 5-10 minút schnúť, prebrúsime to jemnou húbkou a opäť nastriekame ešte raz so šedou farbou. Takže prešlo nám tých 10 minút, zoberieme si húbku a jemne prebrúsime celú plochu. Teraz si to takto nadvihnem, pekne aj tieto otvory si prebrúsime. Po každom brúsení treba dôkladne opäť očistiť túto plochu, aby tam neboli nečistoty. Tak. Takže prvý nástrek máme za sebou, obrúsené to máme, opäť to dobre rozhrkáme. A ideme striekať. Tak, myslím si, že na druhý nástrek stačí.
Medzi tým, ako nám schne už druhý nástrek na tejto doske, využijeme ten čas na nastriekanie si týchto srdiečok. Srdiečka som si už predtým s prachovkou oprášila, takže môžeme striekať. Začnem tak jemne, alebo v podstate chcem, aby mi tam tento efekt toho dreva ešte zostal. Krásne, nádherne krie, naozaj stačí na toto jemné patinovanie len jeden nástrek. Tak. V mojom prípade tento ružový nástrek na srdiečka mi bude bohate stačiť, keďže toto už máme suché. Opäť chytíme húbku, jemne prebrúsime. S prachovkou to opäť odprašníme, aby tam neboli čiastočky prachu. Zoberieme si ten ružový lak. Ideme to vyskúšať. Počkáme chvíľočku, opäť, aby sa nám to usušilo. Máme tam v tejto chvíli na tomto dreve 3 nástreky, 2 šedé, 1 ružový. Teraz opäť musíme počkať tých 10-15 minút, aby nám to dobre vyschlo. A potom použijeme húbku a s tým vám potom ukážem, ako sa môže vytvoriť patina z kriedových farieb. Takže naše krátenie, kým vyschne táto ružová farba, tak skúsime jedno takéto ružové srdiečko, ktoré už máme suché. Jemne ho prebrúsime. Tak, zoberieme si handričku, pretrieme, utrieme od prachu a vyskúšame tento lak s trblietkami. Dobre si ho rozhrkáme. A len tak jemne prestriekame. Možno, že v tejto chvíli na tom nie je nič viditeľné, ale keď zaschne, tak vám garantujem, že tie trblietky tam naozaj budú. Moje kolegyne z práce mi vždy odporúčajú, že keď dostriekam, ktorý akýmkoľvek sprejom prevrátim, jeden strek otočím a môžem odložiť, pokiaľ mám acetón. Samozrejme, tento vrchnáčik dám dole, umiem acetóne, vysuším a vrátim naspäť. Takže srdiečko s glitrami, čiže s trblietkami, i nám schne. Odložíme ho na bok. Odložíme aj tieto ostatné srdiečka a skúsime sa pozrieť na túto dosku, či nám už vyschla. Nelepí, takže môžem vyskúšať to patinovanie. Patinovanie sa robí, že si vezmem húbku do ruky a s týmto rohom skúsim súmerné rovné čiary. Máme nastriekanú plochu, a samozrejme kriedovými farbami vypatinované, máme to ošetrené vrchným lakom, takisto máme ošetrené tieto srdiečka vrchným lakom, počkáme tých 10-15 minút, aby sa nám to poriadne vysušilo, dobehne náš pán stolár, namontuje nám srdiečka
A za chvíľočku vám ukážeme výsledný efekt, výslednú poličku, výsledný svietnik, ktorý snad niekoho poteší. Náš šikovný stolár dobehol, poskladal nám to a tu máme výsledný efekt. Ako som vám už na začiatku tohto videa spomínala, môže to byť použité kdekoľvek. Či už na chatu, do obývačky, niekam na terasu. Ešte môžem predviesť aj tieto sviečky. Samozrejme, môžeme použiť aj menšie, aj väčšie. Alebo už čokoľvek si tam môžete naaranžovať. Veľmi pekne vám ďakujem za dnešnú pozornosť a dúfam, že niekedy sa ešte snáď uvidíme. Tešilo ma. Dovidenia.